the stars your name. Can you hear me calling up? Hear me calling up. Oh oh, I told the stars your name. Can you hear me calling up? Hear me calling out now. Through the room I'm pacing, inhaling inspiration. When did you start shifting shapes? Pre budúce nevesty sme si pripravili parfémy. Korejskú kosmetiku, kvetinovú výzdobu, veľmi široké spektrum koláčikov, mesačná kúra, cukrový nástrek a všetko sa to šije pre ne na mieru. I was there for you, burning, I'm burning, my soul inside is burning, I'm searching for a way back home to you. I told the stars your name. Can you hear me calling up? Hear me calling up. Oh oh, I told the stars your name. Vzniklo to tak, že naozaj sme chceli aj pre tie nevesty toto z okolia Popradu priniesť niečo, kde sa môžu prísť pozrieť a nazbierať inšpiráciu, pretože ozaj nič sa tu nerobilo dlhé roky. My ponúkame svadobnú výzdobu, Ručne šijem šperky a doplnky, Originálne svadobné poháre, svadobné čepčenia, aj menovky, zasadacie poriadky. niekoľko dizajnov fotostien. Dekorácie, ktoré niečím obzvláštnia tú výzdobu, ktorú už majú. Grilovačka počas svadby alebo napríklad nejaké zážitkové menu. starostlivosť o pleť, pagáčiky, slané krekry s korením, svadobný dizajn, dekorácie. Ja som tu dnes hlavne preto, aby som mi pomohol dostať sa každej neveste do formy. to požičiavanie svadobných šiat. Starostlivosť o pleť. Máme tu od alkoholu, výzdoby, kvetinárstva, fotostien, svadobných šiat, dokonca nejakých oblekov, obrúčok. Máme tu naozaj, myslím, že tých oblastí zastúpených veľmi veľa. Oplatí sa sem prísť aj preto, pretože vstup je zdarma a naozaj my ten program máme bohatý. Can you hear me?